chodíš na záchod len 2-krát do týždňa, väčšina vecí, ktoré ti odporúčili, ti pravdepodobne vôbec nepomáha. A dnes ti ukážem, čo skutočne funguje. Pracujem s ľuďmi, ktorých trápi trávenie už roky. A skoro každý z nich prišiel ku mne potom, čo už vyskúšal všetko, čo mu lekár alebo internet odporúčili. Začneme s tým, čo väčšina ľudí nikdy neskúsila, a hoci je to jedna z najúčinnejších vecí na rozhýbanie čriev. Ráno, ešte pred kávou a pred jedlom, vypij pohár vlažnej vody s lyžicou olivového oleja. Vlažná voda jemne naštartuje pohyb v črevách a olivový olej zmäkčí to, čo je vo vnútri, a uľahčí teda prechod. Väčšina ľudí pocíti rozdiel do hodiny alebo 2. Studená voda nezafunguje tak dobre, preto dôsledne vlažná. Druhá vec, ktorá funguje a nikto o nej nehovorí, je kiwi. Zjedz 2 kiwi denne. Vedci v roku 2023 porovnávali kiwi s liekmi z lekárne a výsledok ich prekvapil. Ľudia, ktorí jedli kiwi každý deň, chodili na záchod častejšie ako tí, čo brali tabletky. Efekt pocítiš väčšinou za 1 až 2 dní. Tretia vec je pohyb, ale nie tak, ako si myslíš. Nemusíš ísť do posilňovne. Stačí ti 10 minút chôdze po každom jedle. Keď sa hýbeš, pohybujú sa aj tvoje črevá. Črevá posúvajú jedlo ďalej pomocou sťahov a tieto sťahy sa zrýchľujú, keď sa hýbeš, a spomalujú, keď sedíš. A presne preto ľudia, ktorí sedia celý deň, majú oveľa viac problémov so zápchou. Štvrtá vec je voda, ale teplá, nie studená. Keď telu chýba voda, berie si ju z obsahu z čriev a stolica sa stáva tvrdšou a ťažšie prechádza. Teplá voda funguje lepšie ako studená, lebo pomáha aj uvoľniť svaly. Začni preto ráno pohárom teplej vody ešte pred tou kávou. A posledná vec, o ktorej väčšina ľudí vôbec nevie nič. Keď si sadneš na záchod, daj si pod nohy malú stoličku alebo škatulu, tak aby tvoje kolená boli vyššie ako boky. Vyzerá to hlúpo, ja viem, ale funguje to okamžite. Ľudské telo nie je stvorené na sedenie na záchode, je stvorené na drep. Keď si kolená dvihneš, uvoľníš sval, ktorý inak zostáva stiahnutý, priamo sťažuje prechod. Táto jedna zmena môže uľahčiť aj dlhodobo ťažkú zápchu. Ale tu je vec, ktorú musíš vedieť. Toto všetko funguje len vtedy, ak je tvoja zápcha akútna. Teda keď prišla zrazu po zmene stravy, po cestovaní, po strese. Ak chodíš na záchod 2-krát do týždňa už roky, tak takto to naozaj nevyriešiš a bude sa to stále vracať ďalej, napriek tomu, že ješ a piješ tak, ako sme sa o tom bavili. Pretože príčina je hlbšie, a kým ju nenájdeš, budeš hasiť oheň znova a znova. Ak ťa zápcha trápi už dlhšie ako niekoľko týždňov a už ťa unavuje riešiť ju každý deň na novo, napíš mi do súkromnej správy, pozrieme sa na to spolu, čo sa vo vnútri tvojho tela skutočne deje a ako to vyriešiť. Ak ma chceš podporiť, tak mi napíš pomoc a ja sa ti tiež ozvem.